Chceli ste, aby som porovnal túto extra zdravú himalajskú sol, ktorá obsahuje 84 minerálnych látok, stopových prvkov a neviem čoho ešte všetkého možného s touto obyčajnou kuchynskou solou. Tak poďme sa na to pozrieť. Tak, povedzme si na rovinu, človek sa bez soli nezaobíde a potrebuje prijať denne minimálne 500 mg sodíka, aby udržal dôležité životné funkcie. Či už ide o kamennú sol, čo je aj jedna, aj druhá, alebo morskú sol, stále je to chlórid sodný. Do klasickej soli sa pridáva jód proti strume, ale aj iné prvky proti zľukovaniu. Doporučená denná dávka podľa FDA je 5,75 g soli a podľa VHO je to 5 g. Ale poďme sa pozrieť na ten brutálny marketing okolo tejto himalajskej soli. Himalajská sol obsahuje viac železa a preto je ružová. Poďme sa pozrieť, že koľko vlastne toho železa je v doporučenej dennej dávke. V D-teste bolo zistené, že himalajská sol obsahuje iba 3,7% dennej doporučenej dávky železa. Čo je nič. A iba 1% ostatných prvkov. Rozdiel je iba v cene a je to všetko iba marketing. Museli by ste zjesť minimálne 100 g soli, aby ste z toho vôbec mali aký taký benefit. Nie je podstatné, akú sol jete, ale koľko soli zjete za deň. Takže si sledujte, koľko soli zjete a hlavne v spracovaných potravinách.